Boxy sa otvorili a štart Memorial doktora Tibora Staňa, rovina druhej kategórie na 1800 metrov. Bol v tejto chvíli odštartovaný, kohože tam máme v popredí, je tam celkom dobré Noem z vonkajšej stopy, ale Indy Jones s výhodnejším štartovým číslom a NIT medzi nimi, takže toto je trojblok koní, ktoré privedú zvyšok pola do oblúka pri jazdeckých oddieloch 1400 metrov do cieľa a naťahuje to NIT, ktorý teraz zrýchlil, takže NIT, Noem, Indy Jones, Vuelto na 4. pozícii, je to maďarský host Perfect One, na ďalších priečkách je to Count of Tuscany, na bariére dobre Italian Stallion, Many Bay a na priebežnej poslednej pozícii pri vybiehaní na protiľahlú stenu je to Thunderball, ale to pole je pomerne kompaktné, zhruba 1100 metrov do cieľa, kone sa blížia do polovice protiľahlej steny a NIT kilometr do cieľa, Noem druhý, na 3. pozícii Perfect One, teraz opäť aj tie zadné kone sa priblížili viac, špici je to NIT, Noem, Perfect One, už teraz sa trochu prepadá a pôjde, možno ho bude podbiehať aj Italian Stallion znútra a naopak zvonka sa snaží Count of Tuscany. Trochu sa nám prepadol Indy Jones, takisto Vuelto a Thunderball stále na poslednej pozícii, Vuelto teraz predposledný, Indy Jones je pred ním. Vpredu je to stále NIT a Noem. Noem teraz ide druhou, treťou stopou cez Nida, ale už sa tam vynára aj Count of Tuscany vonkajšou stopou. 350 metrov do cieľa, už sme v cieľovej rovine a Count of Tuscany vytočil dobre. Count of Tuscany teraz rozbalí svoj speed a počkáme si na finish ostatných koní. Ešte Noem sa celkom dobre drží, ale je to Count of Tuscany stredom drahy. Ešte Italian Stallion pod priaznivou záťažou prichádza. Naložený Count of Tuscany a Italian Stallion a ešte Thunderbolt prichádza zvonka, ale Count of Tuscany. Count of Tuscany je víťaz týchto dostihov, Italian Stallion druhý, Thunderbolt tretí, Noem štvrtý a zrejme 350 metrov do cieľa, už sme v cieľovej rovine a Count of Tuscany vytočil dobre. Count of Tuscany teraz rozbalí svoj speed a počkáme si na finish ostatných koní. Ešte Noem sa celkom dobre drží, ale je to Count of Tuscany stredom drahy. Ešte Italian Stallion pod priaznivou záťažou prichádza. Naložený Count of Tuscany a Italian Stallion a ešte Thunderbolt prichádza zvonka, ale Count of Tuscany je víťaz týchto dostihov, Italian Stallion druhý, Thunderbolt tretí, Noem štvrtý a